Florentino. Esto es para mi mamá. Para mi padre. ¿Sí? Sí. ¿Qué tal, Martín? Sí. Bien más. Sí, esto es Florentino. Sí. Florentino, mi amigo. Sí. Sí. ¿Vas a tu casa? Sí. Ok. Sí. Muy bien. Chao. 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 China, China, China. China. Vamos, vamos, vamos. Čína najlepšia kamarátka človeka. Bolita najlepšia kamarátka Číny. Aha. Brutálny vraždič sliepok, naša Bolita, nám zežrala nám jedného malého slepičiaka, alebo slepičku, čo sme tu mali. Teraz máme nové, tak ich musíme intenzívne chrániť, aby nám ich tento malý zasran nezožral. Lebo to je brutálny žráč všetkého, čo sa hýbe. Že? Že Bolita? Že? Cicuška. Čo? No, havinkovia. No, a toto tu je naša kuchyňa. Kuchyňa zázračná. No, tak pre túto sa reže, krája, pripravuje všetko, čo máme. Tu je ešte zbytky po Franceske, čo pripravovala dneska obed. Umývadlo. Tuto je naša vážna pec, v ktorej pečeme sem tam pizzu a kadejaké veci. A tu asi Florentino narval všetky špinavé riady, by ich nebolo vidno. On je taký majster. To je systém Made in Švajčiarsko na zatváranie. No, tuto sa kúri z boku. Tuto nakladieme drevisko a z druhej strany máme takýto šporák. A tu je plynová dvojplatnička. Tuto varíme my. A tuto na tomto šporáku Florentino varí pre psov kašu s kadejakými vecami. No a tu je taký, že kvázi komín. No, keď tu založíš oheň, tak je dym po celej kuchyni. No a túto strechu sme robili s Florentinom a s Miguelom asi pred mesiacom a pol. Kúsok po tom, čo som sem prišiel. To je nová strecha. No a tuto bude za chvíľu privedená voda a tu bude práčka nová, takže už sa nebude musieť prať v týchto kýbloch, čo sú tu naukladané. No a tu tady to z tých trubiek sa privedie voda a tuto bude možno, že aj umývačka riadu jedného dňa. No, aj tieto dvere sme osádzali tu prednedávnom. No a tuto za domom tento sadík, či kiehoďa sa to je, tak to vlastne ešte pokračuje hen tam ďaleko dozadu a to sú všetko avokáda nasadené, ktoré dneska akurát ráno bol Florentino zbierať. No, takých máme na chodbe v chalupe nasekané. Tak toto tu, to je vlastne ešte nedostávaný hotel a škola. To je taký plán, že Miguel chce, že keď to bude hotové, tak tu budú kurzy kadejaké, duchovné a liečiteľské, lebo však vlastne oni sú obidvaja profesionálni pomáhači. Miguel na chrbticu a Francesca robí reflexológiu. No tak túto sa budú robiť kurzy a bude to aj taký hotel. Sa mi hrozne páči toto, že sú z betónu urobené postele, na to sa potom bachne iba taká drevená lišta, aby to bolo prevzdušnené zo spodu a
na ňu rovno madrac a nemáš problém potom s pavúkmi a kaďakou háveďou pod postelou. No, to je jedna izba, tu je druhá a každá izba bude mať aj tu svoj vlastný taký sráč, sprcha, kútik. A toto tu je ešte jedna izba, tu je ešte jedna izba a tuto na tieto vecičky hore sa spraví ešte taká podlaha a na vrchu bude miesto na meditácie a na počítač a tuto bude taká malá kuchyňa asi a ešte neviem, čo bude tuto vzadu, to je ešte nedorobené, no ale základ už je, že sa tu neviem, čo chce robiť s týmto priestorom tuto vzadu, tak ale už Adam Miguel to má vymyslené. No a tieto zmrdi chlpatí ma samozrejme prenasledujú všade. Povedal mi dneska Miguel, že budem chýbať psom, keď odídem, lebo však nikto iný sa tu s nimi nehrá, iba Poldo. No, tak toto tu je škola, hotel, kadečo. No a toto je hacienda, kde bývame. A tu na druhej strane toto zviera vážne, tak to je Fico, ktorého som pomenoval, keď som sem prišiel. Keď sa mu človek dobre pozrie do tváre, tak je jasné prečo. On je relatívne taký akože aj útočný niekedy. A hlavne teraz je smutný, lebo asi pred týždňom sa mu obesila žena. Líza bola na takomto špagáte, jak je on teraz. No pozrite sa na toto. To je vážny predátor, naša akčná bolita. Plížením, plažením sa približuje k obeti. Fico ju asi kopne čoskoro. Dúfajme, že nie. No. Tak mali sme kozičku a mali sme tohto capafita a kozička sa zamotala do tej šnúry, no a jak sebou sekla, tak sa aj obesila. Tak teraz je celá koza naložená v soli a pomaličky ju psi žerú. No a Florentino povedal, že budeme musieť kúpiť 2 kozy nové alebo jednu, lebo sa nám Fico každú chvíľu zblázni a fakt, že odkedy sa obesila tá kozička, tak furt len bečí a celý je nervózny a máme strach, že nám ujde, jak zacíti nejakú kozu na okolí, tak pôjde za ňou a nám zdrhne sa, utrhne a bude po capovi, po Ficovi. No, toto je zavlažovací systém. Toto boli vlastne všetko také vysoké celkom stromky, ale povedal Miguel, že to treba všetko zosekať, aby zhustli, no tak jedného pekného dňa sme ich takto zohyzdili, tak dúfam, že sa pekne všetky chytia. Väčšinou sa chytajú, ale niektoré tie kmene, tuto napríklad, čo vidíte, tak nie a nie vyhnať nové bahíle, tak ale no dúfam, už to bude aj mesiac, hádam, dúfam, že sa ešte chytia, lebo to by bola škoda. Tu tento dobrák je taký, že no neviem, či z teba ešte niečo bude, ale povedal Miguel, že sa chytia všetky, no tak mu treba veriť. Tu máme takéto palmy kadejaké a každý týždeň treba sekať túto trávu. To robí Miguel takouto mašinou, čo na seba zavesí. To je jeho spôsob oddychu. No, toť garáž.